Na tomto videu si chceme ukázať, ako sa správa modem v pokrytí oboma technológiami. Takže boli sme v automatickom mode pripojení cez Flareon, výločku. A teraz si chceme ukázať, aký rozdiel v rýchlosti sa stane, keď sa prepneme do siete 3G. Sieť 3G je dostupná, takže sme potvrdili, že sa chceme do nej prihlásiť. Manuálne sme museli zmeniť mód z automatického na používanie 3G siete. V pravej časti vidíme, že sme boli nejaký čas odpojení. No a po malej chvíli pokračuje sťahovanie toho veľkého súboru, ktorý sťahujeme, s tým, že tá rýchlosť je podstatne vyššia, keďže používame 3G sieť. Kvalita signálu nie je 100%, aj napriek tomu tá rýchlosť je vynikajúca. No a automaticky teda pokúsime sa dať do automatického módu a uvidíme, ako sa bude modem správať, takže už sme tak urobili. Modem nám za chvíľu ponúkne, že v dosahu je aj preferovaná sieť Flareon. Už sa tak stalo, takže aby sme sa do nej pripojili, klikáme do bubliny. No a opäť na krátku dobu strata pripojenia, opätovné nadviazanie spojenia a sme zase v sieti Flareon. Avšak dáta sťahujeme o mnoho pomalšie. T-Mobile dal ako prvú technológiu Flareonu, ale v mnohých prípadoch sa nám z toho pohľadu rýchlosti toto oplatiť nemusí a skôr by sme rýchlejšie stiahovali dáta v 3G sieti.